Uja. Joa. Uja. Je tu ten deň. Zase po roku. Ja. Dali ti, keď som dostal. A je to tu znova. Po roku. Mám narodeniny. Dneska. To rytie s tú nohu, jau. Vole, to je blbosť. No. Počkajte. Ja. Kokos. Hroze. Po roku. Mám 17 rokov. Wow, mám narodeniny. Takže sme pri ďalšom narodeninovom videu po roku. Takže, ako začať? Ďakujem. Ďakujem, že za ten rok vás pribudú asi 200. Od mojej narodeniny. Mucha mi tu lieta. Od mojich narodenín pribudú asi 200 ľudí. 250. Som rád, že pribúdame. Že neubúda, ale pribúda. Že veríte v môj content. Haldziny, počkajte. Že veríte v môj content, ktorý není 100% úžasný, nie som nejaký úžasný youtuber, najlepší na svete. Ale tí, čo mi tu dajú odber, tých už 412, ďakujem a ste výnimoční ľudia, lebo dávate odber. To sa vám tak nevidí, aby niekomu ako mne ste dali odber. To je proste, to je banger. Áno, dnešný deň bol, môj dnešný narodinový deň bol celkom banger. Dneska v škole som si povedal, že to som to aj natočiť, nevyšlo to, kameraman ochorel. Že normálne prišiel som do školy do bufetu. Ja som mal nachystaných 50 €, že idem minúť do bufetu. Viete si predstaviť bufetárku, keď na ňu vyťahnete 50 € a vy si vypýtate všetky alásky, polku horálek a všetko. Ja som tam proste polku všetkého vykúpil. Platil som 38 € a 20 centov. A ja som to potom rozdával. Každému, koho som znal, tomu som dal. Viac, menej. Jedno viac, jedno menej, neviem. Prečo ako si niekto vypýtal. Mňa to nejako netrápilo. Ale 17 rokov mám. To je tiež banger. Kde som sa dožil? Žárovka tu blbne. A moje oči. Ale inak to bol banger. Potom dostal som od spolužiaka čokoládu. Nečakal som to, ale bol som šťastný, robil mi to radosť, že som dostal čokoládu od niekoho, čo som reálne nečakal, nikdy som to nečakal, že by mi niekto dal čokoládu len tak k narodinám. Takže Sigma. A čo som ešte dneska? Tento bangerózny deň stal. Veľa ľudí mi napísalo, asi 5 alebo 10, ne, 10. Čo mi stačí úplne, keď niekto poprie narodeniny. Poznáte to, keď máte narodeniny, všetci kúkajú na vás, všetci vám prajú niečo dobré. A keď ľudí stretnete, ja som stretol dneska tiež ľudí, ktorí nestretávam už moc a tiež mi poprvé narodeniny. Takže banger, pohoda. Ono je celkom pohoda. 28 maj. Chcem ešte povedať, keď už tie narodeniny mám, že doma som mňa narodeniny, ešte môj bratranec má narodeniny, ktorý je tiež narodený, to je moja kamarátka jedna, čo je tiež narodená 28. maja. To je náhoda, všetci sa vedia ten istý deň, čo ja. Ale nevadí. Takže počujeme aj všetkým pogratulovať, čo sú narodený ten istý deň ako ja. Že všetko najlepšie. Keď čo budeme dať kamerunejšie takto. Chcem všetkým pogratulovať tým tiež oslavencom. A zajtra už 29 maj, ja už iba 364 dní a zase mám 18 rokov a to oslavíme, chlapci, banger, dospelý človek. To bude oslava ako kráva. Dospelý človek, zajdeme do krčmy, kde sa nalejeme. Pôjdeme do Prahy, kamo, ja to mám vymyslené, cez leto sa zeberiem, budeme taký dlhý vlog, zeberiem ľudí a pôjdeme na týždeň do Prahy. A to bude banger, to bude fekete hekele. Zábava je kráva. Uj, neviem. Ale to by bolo dobré, Takže ľudia, ako som povedal, ďakujem všetkým, čo ma odoberajú. Dúfam, že ste dobre. Ďakujem, neďakujem, gratulujem všetkým oslavencom, ako som ja.
A to je všetko. Joa a díkes.